V tomto videu vám ukážem techniku, ktorú používajú tí najlepší z najlepších. Najlepší investori, najlepší portfolio manažéri, najlepší tradery. Bez tejto techniky je absolútne nemožné, aby ste na trhu boli úspešní. Zdá sa vám to ako nejaké klišé alebo prílišná reklama? Nie. Ak sa pozriete na tých najlepších investorov, traderov, portfolio manažérov, ale aj manažérov vo firmách, tak majú jednu jedinú vlastnosť úplne všetci spoločnú. Práve tu do detailu opíšem v tomto videu. Ahojte, moje meno je Jakub Kraľovanský a vás zdravím pri ďalšom videu. Ak sa vám tieto videá páčia, dajte odber, dajte like. Aby som nezabudol, tak naša nová služba investície vo Vrecku už prechádza do plateného módu. Aktuálne beží predpredaj, ak si chcete chytiť miesto, pretože ten počet miest je obmedzený, stojí to 9 eur na mesiac a link máte dole v popise videa aj v pripnutom komentári. Ak sa bavíme o investíciách, o nejakom zarábaní na svetových trhoch, tak toto video bude možno najdôležitejšie zo všetkých, pretože vám tu ukážem jednu techniku, ktorú aj sám používam a viem, že ju používajú aj tí najlepší z najlepších a častokrát vidím v tých komunitách na Československu, že ľudia nemajú absolútne šajnu o tom, ako to funguje a týmto sa automaticky oberajú o zisky. Poďme si ukázať dve rozličné situácie a na základe tejto situácie vám presne popíšem, kde je ten háčik a čo robia tí milionári a úspešní ľudia inak. Ja vám tu ukážem dve situácie. Jedna situácia, ako sa to robiť nemá, druhá, ako by sa to robiť malo. Čiže tá prvá situácia je taká, že nejaký portfolio manažer alebo jednoducho trader, manažer, investor si spraví nejakú svoju analýzu a na základe tej rozsiahlej analýzy si dá, že OK, tu vstupujem, tu bude mať target a tu bude mať stop loss. Čiže toto je jedna situácia, poviem si OK, tak teraz by to mohlo spraviť niečo takéto, tuto nakúpim, tuto predám, tu akceptujem nejakú prípadnú stratu. To je situácia číslo 1. Na situácia číslo 2 je taká, že dobre, spravím si analýzu, môžem mať aj úplne rovnaký výstup, že napríklad tuto nakúpim, tu si dám target, tu si dám stop loss, ale takisto si napríklad dám, že OK, tak keď to teda pôjde dole, že keď to prekoná túto hranicu, tak to budem shortovať až niekde sem a tu si dám stop loss. A keď sa to náhodou stane to, že mne to nepôjde až na túto moju hladinu, ale otočí sa to niekde tu, tak možno po prekonaní tohto high dám niečo takéto. Čiže vymenujem si x možností, ako by som to odtradoval, to je druhá možnosť. No a teraz sa mi poďme pozrieť na to, čo je správne a kde je zakorenený v psychológii, v neurovedia, v našom mozgu ten kľúč. Ja som na grafe teraz popísal dve situácie. Tá typická situácia aj na Československu v rôznych komunitách je, že dobre, teraz idem long, teraz idem short, teraz idem nákup, predaj, je to jedno, rozhodne sa podľa toho ide, no a buď mu to vyjde, alebo mu to nevyjde. Častokrát, keď napríklad aj ja robím nejakú analýzu a vymenujem tam vlastne, že ak prekonáme toto, ideme toto, ak prekonáme napríklad tento support, tak zrejme budeme klesať, otvorím tam short, tak toto sa častokrát stretáva s kritikou, pretože ľudia povedia, že vymenujem vlastne všetky možnosti, že bude to hore alebo dole. No a poďme si povedať, čo za tým v skutočnosti je. V tejto časti videa by som sa odrazil od dvoch výskumov ľudského mozgu, ktoré vám dajú samé odpoveď na to, ktorá z týchto dvoch štúdií a prípadov je lepšie. Takže poďme na tú prvú. Prvý výskum hovorí o tom, že ľudský mozog sa nevie rozhodovať. Jeden z takýchto výskumov bol napríklad publikovaný v časope Psychological Science v roku 2014 a zaoberal sa tým, ako stres ovplyvňuje schopnosť robiť rozhodnutia. Tento výskum bol vykonaný na univerzite v kalifornskom Berkeley a viedli ho psychológia Sonia Bishop a Barbara Genzel. Výskumníci zistili, že stres môže ovplyvniť činnosť v prefrontálnom kortexe, ktorý je zodpovedný za rozhodovanie a plánovanie. Keď sa ľudia nachádzali pod stresom, bolo pozorované, že aktivita v prefrontálnom kortexe klesá a že ľudia majú tendenciu robiť rozhodnutia založené na automatických a reflexných reakciách namiesto na úvahe a rozmýšľaní. Čo hovorí? Ja mu nerozumiem! A teraz si v ľudskej reči povedzme, že čo nám tento výskum ukázal. Tak tento výskum nám ukázal z neurovedy a psychológie, že náš mozog nie je stavaný na to, aby sme sa vedeli rozhodovať. Respektíve, môžeme si to doslova predstaviť tak, že ak sa má náš mozog rozhodnúť, tak on doslova skratuje a čím väčší stres máme, tým skratuje viac. To znamená, že ak príde nejaká situácia, že napríklad ten Bitcoin by som chcel nakúpiť na tej hladine a teraz on sa začína otáčať a začína rásť o niečo skôr,
skôr, tak to je práve tá stresová situácia, kde ja sa v tej sekunde alebo v tej minúte musím rozhodnúť, čo robiť. Idem čakať na ten svoj nákup alebo nakúpim za market. Čím viac stresu, a ten stres môže byť ovplyvnený tým napríklad, že mám peniaze, ktoré nemôžem stratiť, alebo že mám príliš veľký kapitál, alebo že som teraz v nejakej finančnej tiesni a musím zarobiť, je to úplne jedno. Čím vyšší stres ja mám, tak tým je psychologicky dokázané, že môj mozog nevie adekvátne rozmýšľať. Co kdybys tentokrát použil mozek? Tak dobře. A rozmýšľa na základe nejakých automatizmov. Čo to znamená práve v investovaní? No v investovaní to znamená v jednoduchosti to, že ak v posledných 5 situáciách sa napríklad ten Bitcoin ešte vrátil a chytil mi ten môj nákup, tak môj mozog to má automaticky zapamätané a logicky aj 6-krát budem čakať, že sa tak stane. Lenže môj mozog v tom čase nedokáže reagovať a vyhodnotiť, že v tejto situácii by to mohlo byť inak. Alebo iný prípad. Ak mi napríklad v posledných 5 obchodoch 4-krát úplne hlúpo chytilo stop loss. Dumpy tout trick, je t'étais stop loss. T'es ne plus pit to the moon. Proste v noci išiel som spať a prišiel tam nejaký knot, chytilo mi stop loss, tak ak príde znova takáto stresová situácia, tak ja si hovorím, vieš čo, radšej tam ten stop loss nedám, lebo posledné 4 razy mi to spravilo, že mi chytilo stop loss, ten stop loss si nedám, nejako to odmanéžujem. Náš mozog automaticky spája a linkuje tie predošlé udalosti, čiže vy sa v 98% prípadoch rozhodnete tak, ako ste sa rozhodli v poslednom čase. A to je tá absolútna nelogickosť, že ten mozog v tom čase nehodnotí to, čo reálne je, ale urobí vaše rozhodnutie na základe toho, čo reálne bolo. A preto sa drvivá väčšina ľudí nedokáže v takomto momente rozhodnúť správne. A poďme ešte hlbšie, poďme ešte ďalej. Čo robia najlepší ľudia na svete? Tento fenomén sa volá tzv. Rozhodovacia únava. Poďme sa pozrieť na výskum. Rozhodovacia únava znamená, že keď sa musíme rozhodovať v priebehu dlhého obdobia alebo urobiť mnoho rozhodnutí, naša schopnosť urobiť kvalitné rozhodnutia sa zhoršuje. Jeden z výskumov, ktorý sa zaoberal rozhodovacou únavou, bol publikovaný v časopise Journal of Personality and Science Psychology v roku 2011. Tento výskum bol vykonaný na Univerzite Princeton, na viedlých psychológovia Roe Baumeister, D. Vos, Joseph D. Reedin. Výskumníci zistili, že keď sa ľudia musia dlhší čas rozhodovať alebo urobiť mnoho rozhodnutí, kvalita ich rozhodnutí sa zhoršuje. To znamená, že sa im ťažšie darí vyhodnotiť informácie a vážiť ich výhody a nevýhody. Navyše zistili, že rozhodovacia únava môže mať aj fyzické prejavy, ako napríklad zníženie hladiny cukru v krvi a zvýšenie hladiny stresových hormónov. Všetko, že čo? Že čo? Ja mu zase vôbec nerozumiem. Takže keď sa pozrieme na druhý výskum, tak z toho jasne vyplýva, čím viac sa v tom danom dni rozhodujeme, tým kvalita rozhodnutí je slabšia. Dokonca iné výskumy tvrdia aj o tom, že za deň vieme spraviť len 7 naozaj veľmi kvalitných rozhodnutí. No a teraz sa pozrieme na takého Steva Jobsa. Pamätáte si, že vždy chodil v tom istom roláku, v tých istých rifliach? Pamätáte si napríklad Elona Muska, že nosil rovnaké oblečenie, že chodili rovnakou trasou, pili rovnakú kávu, alebo že to, čo vedeli delegovať na iných ľudí, tak proste delegovali. Toto nie je náhoda, pretože tí najlepší manažéri, podnikatelia a investori na svete chápu rozhodovaciu únavu a preto si tie svoje najlepšie rozhodnutia nenechávajú na to, že čo si ráno oblečú. Pretože aj keď je to primitívne, aj to je rozhodovanie, ale oni si tie svoje najlepšie rozhodnutia nechávajú na to, čo potrebujú najviac. No a keď sa znova vrátim do tej situácie traderskej, že ten graf sa napríklad nevyvíja tak, ako by sa mal a ja sa v tej chvíli musím rozhodnúť, tak za prvé pod vplyvom stresu sa nedokážem adekvátne rozhodnúť a za druhé, ak som v tom dni urobil už veľa rozhodnutí, že napríklad toto rozhodnutie robím po obede alebo večer po svojej práci, tak šanca, že urobím kvalitné rozhodnutie, že sa rozhodnem dobre, je absolútne mizivá. Toto nehovorím ja, toto hovoria psychologické a vedecké výskumy. Takže my sme si v tomto povedali naozaj svätý grál toho investovania. Čo robia tí najlepší z najlepších? Poďme si to teda zhrnúť, ako to môžeme využiť vo vašom investovaní alebo tradingu alebo práce s vašimi peniazmi. Za prvé, znižte počet rozhodnutí.
to, čo môžete delegovať, delegujte, dajte si nejaké automatické procesy a znižte počet rozhodnutí. Za druhé, dávajte si dôležité rozhodnutia na ráno. Prečo? Pretože podľa ďalších vedeckých výskumov je po noci váš mozog odýchnutý a ráno dokážete robiť najlepšie rozhodnutia, pretože je váš mozog odýchnutý zo spánku a ešte ste v predošlých hodinách nerobili žiadne rozhodnutia, lebo ste spali. Za tretie, snažte sa odpočívať a relaxovať alebo napríklad meditovať, snažte sa nejako odýchnuť svoj mozog, aby bol pripravený napríklad v ďalšom období prijímať dôležité rozhodnutie. Čiže keď máte pred tradingom alebo pred nejakým vážnym rozhodovaním, zameditujte si, choďte von, choďte do posilky, dajte si relax, aby si váš mozog oddýchol. No a konkrétne veci, ktoré môžete robiť, sú práve tie, že vy si pripravíte niekoľko scenárov. A toto je to, čo je častokrát kritizované v komunite, že Jakub, však ty si vlastne povedal, že môže to ísť hore, môže to ísť dole, povedal si všetky možnosti, nakoniec jedna bude správna a dostávam za to častokrát obrovský hate, ale keď sa pozriete, tak ja to vlastne robím správne a takto to robia všetci tí najúspešnejší ľudia. Pretože základom toho investovania nie je, že ja poviem, že ide to hore, ale pripraviť si všetky možnosti a mne na konci dňa úplne jedno, čo ten Bitcoin urobil, alebo hociaká akcia. Pretože ja, keď to klesne, viem, čo mám robiť, ako to zobchodujem. Keď to rastie, viem, čo mám robiť, ako to zobchodujem, viem presne aj na nejakých hladinách. A v tom danom dni, keď tá situácia nastane, tak ja eliminujem dve najväčšie chyby. Prvá, nerozhodujem sa pod stresom, pretože ja to rozhodnutie som spravil už predtým v kľude, keď som mal na to čas, priestor a ja už som sa predtým rozhodol, čo budem v danej situácii robiť a keď tá daná situácia nastane, ja ju už len realizujem, čiže úplne eliminujem stres. A druhá, nemám rozhodovaciu únavu, pretože v tom danom čase znova ja už nemusím robiť rozhodnutie, pretože to rozhodnutie už mám dopredu pripravené a nemusím byť unavený z toho daného dňa, pretože som si to rozhodnutie pripravil už ráno. Kedy môj mozog bol na rozhodnutie v najlepšej kondícii. Na teraz, keď sa vrátime k tým prvým dvom prípadovým štúdiám, ktoré som ukázal na začiatku, že ktorý prípad je dobrý a ktorý zlý, tak teraz už zrejme viete, ktorý prípad je dobrý a zlý. A toto naozaj používajú tí najlepší z najlepších. Eliminujú stres, eliminujú rozhodnutia. V podstate vaše investovanie, obchodovanie alebo trading by mala byť jedna obrovská nuda. Mala by to byť nuda v tom, že vy máte všetko dopredu pripravené, aby ste nerozhodovali pod stres a počet rozhodnutí eliminovali na minimum. Čiže vám ako obchodníkovi, investorovi, traderovi, vám je úplne jedno, kam ten trh ide. Pretože vy v každej jednom momente viete presne, čo máte spraviť a tým, že eliminujete tieto dve chyby, tak máte obrovskú šancu, že naozaj rozhodnete dobre. Verím, že sa vám toto video páčilo, bolo to trochu niečo iné, ale veľmi dôležité. No a dajte like, dajte odber, no a my sa vidíme pri ďalších videách. Čaute.